Je jeseň, moja najobľúbenejšia časť v roku, krásne obdobie. Čo nám opäť hovorí príroda? Stále hovorím, že vždy si môžeme brať príklad z prírody. Príroda má liek na každú chorobu, príroda nám dáva odkazy, situácie nám dávajú odkazy. A už som v minulom videu avizoval, že by sme mali pomaly pozerať, ako opadávajú listy z tohto sveta. Ale tak, ako my by sme mali pozorovať, čo sa deje, pozorovať, čo tým príroda myslí, čo tým myslí okolie, tak aj my by sme mali nechať opadnúť nejaké listy z nás. Pozrite, aké sú krásne práve teraz. Cez leto sú zelené, teraz sú žlté, pomaly začnú opadávať z tohto nádherného stromu. A tak, ako každý z nás má svoj vlastný život, každý z nás má svoju vlastnú prácu, alebo väčšina z nás, každý z nás a väčšina z nás má svojich priateľov, okolie, kde žije, informácie, ktoré prijíma, ktoré vstrebáva, informácie, ktoré šíri ďalej a veci, ktorým sa venuje, tak aj každý z nás by mal občas dospieť k rozhodnutiu, k nejakej zmene. Úpenlivo, urputne držať sa toho, že nič vo svojom živote nezmeníte, že navždy budete bývať na jednom mieste, navždy budete tréner, navždy budete predávač, navždy budete robiť iba jednu vec, je príliš škrtenie sveta, života pod hrdlom a nútenie situácie, nech je presne taká, aká chce byť. Nie, ak máte už dlhšie pocit, že by ste mali niečo zmeniť, ak máte dlhšie pocit, že by ste mali vymeniť okolie, v ktorom žijete, ak máte pocit, že by ste mali zmeniť informácie, ktoré prijímate, tak to konečne urobte. Vezmite si príklad z tej prírody, vezmite si príklad z toho, čo sa práve teraz deje. Ak vás aktuálne situácie vo svete, ktoré sa práve teraz dejú, donútili opustiť vašu prácu, donútili opustiť vášho partnera, pretože ste sa rozhádali za iné názory, donútili sa rozhádať so svojimi priateľmi, donútili prestať pozerať určité možno noviny, určité média, tak to akceptujte, príjmite to, zahoďte to staré ja, ale hneď sa neduste myšlienkou, že čo teraz máte robiť, za čo to musíte hneď vymeniť, nie. Teraz keď to opadáva, nechajte to opadnúť, alebo naozaj si povedzte, ja už dlho rozmýšľam, že zmením toto, tak to začnite pomaličky meniť, ale neduste sa tým, čo bude, trošku si dajte času, dajte si týždeň, dajte si dva, potom príroda sa ukladá na zimný spánok, to je ten spánok, ktorý budete rozmýšľať, čo by ste chceli nové začať, akú zmenu by ste chceli, akých ľudí nových chcete spoznať, aké nové veci chcete začať robiť, akú novú prácu by ste chceli. A potom prichádza jar, kedy začínate zasievať tie semienka toho, čo by ste nové chceli, aby prišlo do vášho života. A v lete to bude už kvitnúť. Takže zahoďte tie staré veci, začnite čítať možno nové knihy, miesto možno niečo fantasy, niečo, čo vám trošku zlepší vaše myslenie. Možno prestaňte sledovať filmy a správy a začnite pozerať trošku aj dokumentov. Možno zahoďte svoje staré správanie. Už si povedzte, že ja už nebudem plný obáv, ja už nebudem plný strachu, pretože aj tak každý z nás raz zomrie v tomto tele, respektíve toto telo raz zomrie. A zahoďte tie obavy, zbytočné pochybnosti, pretože život je jazda. Život je zážitok, adventúra. Život je niečo, čo by malo byť pre nás zaujímavé, kde sa rozvíjame. Život by nemal byť ten Matrix, to 3D, ten strach. Život by malo byť niečo zaujímavé, zábavné, niečo, na čo sa tešíte, niečo, čo beriete ako hru. Takže začnite brať život novým smerom a nechajte opadnúť tie listy. Ďakujem.